Hello my friends, this is Czech Michael a pomáham obyčajným ľuďom plniť si neobyčajné sny. Zdravím vás pred Oxfordskej univerzity v Anglicku, z jednej z najstarších častí, Christchurch. A čo je zaujímavé na tejto univerzite? Ľudia tu chodia už celé stáročia a investujú do svojej budúcnosti. Poviete si, zase vyšiel odporca vysokých škôl, ktorý po 3 týždňoch odišiel z vysokej školy natočiť nejaké antikampaň video, ale nie je to tak. V skutočnosti som veľký zástanca investovania, a to najmä investovania do seba. Investícia do seba sa nedá ničím nahradiť. Knižka, ktorá stála 10 eur, a to si môžeš ešte aj požičať od kamaráta, ti môže zarobiť milióny. Nič nemá takú veľkú návratnosť ako investície do seba. No tu sú tie investície extrémne. Podľa oficiálnych stránok Oxfordskej univerzity spolu za školné a za ubytovanie a celkové životné náklady tu za celé štúdium v mojich prepočtoch zaplatíte od 62 000 eur za celé štúdium až po nejakých 276 000 eur, pokiaľ študujete niečo, čo sa vám v praxi fakt hodí a nežijete na chlebe s maslom. No a aký mám teda názor na takéto investovanie? Vždycky záleží, nakoľko to využiješ. Pretože čo je otázka? Je 276 000 eur veľa alebo málo? Samozrejme, keď ti to nezarobí 276 000, tak je to strašne veľa. Keď ti to zarobí viac, tak je to investícia, ktorá zrejme stála za to. Ale toto je, pokiaľ sa pozerám na investíciu ako na moje vozidlo. A čo myslím vozidlom teraz v tomto videu, je niečo, čo ťa dostane z bodu A do bodu B. Je to niečo, čo keď máš životné ciele, tak ti to pomôže splniť. A budem hovoriť aj o ďalšej veci, a to je poslanie. A poslanie, väčšinou o ňom hovorím ako o nejakom absolútnom zmysle bytia na zemi, ale pre toto video poslanie bude akákoľvek činnosť, ktorú robíš, teba naplňa a ostatných obohacuje. Akákoľvek činnosť, ktorú robíš, ktorá teba naplňa a ostatných obohacuje. No a k čomu vás chcem priviesť je, zhodnoťte si svoje aktivity, najmä teda svoje pracovné aktivity, z hľadiska týchto dvoch kritérií. Aké je to dobré vozidlo a či je to moje poslanie. Veľmi často ľudia vyštudujú školu a čo sa potom deje, idú do práce, ktorú štatisticky väčšina ľudí potom nemá rado. Nenaplňa ich. A väčšinou je to iba vozidlo na prežitie. Ja som si napríklad povedal, môj cieľ v pracovnej oblasti je jednoznačne finančná a časová sloboda. A dostupné vozidlá potom hodnotím presne z tohto kritéria. Prinesie mi to finančnú a časovú slobodu, prinesie mi ju to rýchlo alebo pomaly a dokážem ju s tým udržať. Dokážem ju s tým nechať napríklad aj svojim deťom. To sú kritériá, ktoré ja zvažujem, pretože ja potrebujem vozidlo na toto. A veľmi často sa hovorí, ešte v tom zamestnaní sa ako keby tak trošku zvykne predpokladať, že však to je život, to nemá byť dobre. Ale špeciálne v podnikaní sú ľudia vždy zameraní tak, že to musí byť niečo, čo miluješ, čo ťa naplňa. A skôr si myslím, že v tomto má pravdu Warren Buffett, jeden z najbohatších ľudí na svete, ktorý hovorí, že z toho, čo máte radi vy, si urobte svoje hobby, a z toho, čo má rád svet, si urobte svoj biznis. To je úplne jedno, že ty máš vášeň pre vyrezávanie mravčekov do drevených, pokiaľ to nie je niečo, za čo ti je niekto ochotný zaplatiť. Potom je to tvoje hobby. A nemôže to byť, je to ako vozidlo bez motora jednoducho. A nemôže to byť veľmi ani tvoje poslanie, lebo pokiaľ tvoje poslanie by malo pomáhať iba tebe, nie je to poslanie, je to hobby. A nezastávam teda názor, že nutne musíš byť nadchnutý pre to, s čím podnikáš. Je to oveľa ľahšie, keď si, ale nemusíš nutne byť. Prečo? Pretože keď vieš, že je to tvoje vozidlo, ty ho nemusíš milovať. Ty nemusíš milovať starú Ladu, s ktorou jazdíš cez potok, ale skús to s limuzínou. Hej. Pokiaľ ťa tá Lada dostane tam, kam ty potrebuješ, potom je to dobré vozidlo. No a samozrejme najlepšie je, pokiaľ si dokážeš vybrať kariéru a život, ktorý je
aj tvojim vozidlom, aj tvojim poslaním. Je to vozidlo a dostane ťa presne tam, kam chceš ísť, ale zároveň je to poslanie, zároveň je to niečo, o čom si povieš, keby som mal dosť peňazí, robím to aj zadarmo. Alebo keby mi to zaplatilo len to, aby som prežil, robím to aj tak, pretože toto, čo robím, má zmysel. Klad si tieto dve otázky. Má to zmysel a pomáha to ďalším? Naplňa ma to? Áno, potom to môže byť tvoje poslanie. A splní mi to, čo ja vlastne chcem od života. Dostane ma to tam, kde chcem. Potom je to tvoje správne auto, tvoje správne vozidlo. Ja moje vozidlo čiastočne poslanie dostalo teraz tu do Oxfordu, tak sa z toho teším. Uvidím, odkiaľ vás budem zdraviť najbližšie. No a ak ťa toto videjko inšpirovalo, samozrejme zhodnoci to, čo robíš. Lajkujte, zdieľajte, komentujte. Dobre, vy viete, čo máte robiť.